Cirkvi vyberajú peniaze od ľudí veľmi efektívne a používajú na to dva spôsoby. Poprvé je to skrze chamtivosť. Určite ste videli tých televíznych kazateľov na stanici TBN, ktorí vám povedia, ak zasejete vaše semeno $100, tak vám Boh otvorí nebeské prieduchy a dá vám $1000 obratom ako požehnanie. To je jedna z motivácií. Ak dám $10, tak dostanem naspäť $100. Toto je čisto telesná chamtivosť, nič iné. Nie je to nič duchovného, nič svätého. Len dávaš, aby si získal. Dávaš čisto z motívu chamtivosti. Po druhé, je to skrze pocit viny. A vidím, ako sú týmto ľudia zväzovaní, kazatelia ich nasmerujú do Malachiáša 3. kapitoly a obvinia ich, že prinesú kliatbu na cirkev a na svoju domácnosť, lebo neodvádzajú desiatky podľa zákona starej zmluvy. Zmanipulujú vás pocitom viny. Vieš, prečo si chorý? Vieš, prečo sa trápi tvoja žena? Vieš, prečo si prišiel o svoje zamestnanie? Lebo si neodviedol 10%, ktoré dlhuješ Bohu. Takže toto sa deje, tieto dva spôsoby a motivácie. Chamtivosť a pocit viny vo svedomí, ktoré vedú ľudí k odvádzaniu desiatkov. V Titusovi 1.9 Pavol poučuje Titusa a hovorí mu, že sa musí pridržať pravého slova podľa učenia, má byť schopný povzbudzovať v zdravom učení i usvedčovať odporcov. Je totiž mnoho neposlušných, táravých a zvodcov, najmä medzi obrezanými, židmi. Mnohí v cirkvi si myslia, že oni sú teraz tí obrezaní, že oni sú teraz Izraelci a kvôli tomu učia desiatky. Kážu desiatky, aby získali peniaze a nechápu, že cirkev je telo Kristovo, nové stvorenie. Čo píše Pavol o týchto ľuďoch? Tých treba umlčať, veď rozvracajú celé domácnosti, keď pre nečestný zisk učia, čo sa nesmie. Kvôli špinavému zisku, špinavým peniazom, peniazom získané klamstvom, podvodom, zvodom, manipuláciou. A to sú dnes desiatky, ako ich učia vo väčšine cirkvi. Slovo desiatok nie je vôbec komplikovaný. Znamená iba jednu desatinu z niečoho. Desatinu z čohokoľvek. Ale v Izraeli to bola desatina z ročnej úrody pola alebo z dobytka. Ja som vám na začiatku povedal, že Pán Ježiš chce, aby ste prestali odvádzať desiatky. Odvádzanie desiatkov nie je dávanie, nie je to milodár. Odvádzanie desiatkov nebolo dávanie, lebo desiatky boli povinné. V podstate to bolo ako daň. Nebolo to dobrovoľné. Keď Boh prikázal Izraelcom odvádzať desiatky, tak to nebolo spôsobom, že ak to tak cítiš vo svojom srdci, nie. Keď im Boh prikázal, aby odvádzali desiatky, tak to bolo povinné. V Malachiášovi 3:8 až 9 sa píše, smie človek okrádať Boha? Vy ma okrádate, pýtate sa, o čo ťa okrádame? O desiatky a pozdvihované obetné dary. Preto vás stíha kliatba, lebo ma okrádate, celý tento národ. Jedná sa tu o izraelský národ v dobe starej zmluvy. Prinášajte celé desiatky do zásobárne, aby bola potrava v mojom dome. Takže vidíte, Boh nazval ľudí, ktorí neprinášali desiatky, zlodejmi. To znamená, že to bolo povinné. Nebolo to dobrovoľné. Desiatky boli vyžadované podľa Mojžišovho zákona. V 3. Mojžišovej 27.30 sa píše, všetky desiatky zo zeme, z osevu pola alebo z ovocia stromov patria Hospodinovi. Je to sväté Hospodinovi. Všimnite si, že to neboli peniaze. Neboli to platby v hotovosti. Ale boli to desiatky zo zeme, z osevu pola, z ovocia stromov. A ako som už povedal, v starej zmluve pod Mojžišovým zákonom existovali viaceré druhy desiatkov. Poprvé to boli desiatky pre lévitov. V 4. Mojžišovej 18.20 sa píše, Hospodin riekol Áronovi, v ich krajine nebudeš mať vlastníctva ani podielu medzi nimi. Ja som tvoj podiel i tvoje vlastníctvo uprostred Izraelcov. A synom Léviho som dal všetky desiatky v Izraeli do vlastníctva ako podiel za ich službu, ktorú vykonávajú za službu vo svetostánku. Takže vidíte, tento kmeň Lévy nedostal dedičstvo zo zeme, keď prišli do Izraela, ale namiesto toho dostávali desatinu od ostatných kmeňov za ich službu ako kňazi a služobníci.
A tieto verše dnes prekrúcajú kazatelia a vravia: ja som teraz tvoj kňaz, ja ti slúžim pre Boha a ty mi dlhuješ desatinu svojej výplaty. Toto je teraz náš chrám, ja som váš kňaz a teraz mi budete prinášať desiatky. Ale tu je ďalšia vec, ktorú ste nepočuli o desiatkoch. Ešte ani v dobe starej zmluvy nebol každý v Izraeli povinný odvádzať desiatky. V 3. Mojžišovej 27.30 sme čítali, že všetky desiatky zo zeme, z osevu pola alebo z ovocia stromov patria Hospodinovi. Je to sväté Hospodinovi. A čo ak si nevlastnil pôdu, stromy, semena? Z čoho si mal odvádzať desiatky? Nemal si z čoho. Nemohol si odvádzať desiatky z niečoho, čo si nemal. Nemôžeš dať desiatok z ničoho. Takže ani vtedy, v dobe starej zmluvy, nebol každý povinný odvádzať desiatky. Okrem desiatkov pre levitov existoval ďalší druh desiatkov, ktoré sa v Izraeli odvádzali. A boli to desiatky na slávnosti. Izraelci sa museli zhromažďovať na slávnosti. V 5. Mojžišovej 12 sa píše: toto sú ustanovenia a právne predpisy, ktoré máte zachovávať a plniť v krajine, ktorú ti Hospodin, Boh tvojich otcov, dal na celý čas vášho života na zemi. Vyhľadajte miesto, ktoré si zo všetkých vašich kmeňov vyvolí Hospodin, váš Boh, aby tam položil svoje meno a prebýval tam, a tam prichádzajte. Boh vybral miesto a ľud sa tam musel zhromažďovať na slávnosti. Tam donášajte svoje spalované a zábytné obete i svoje desiatky a rukami pozdvihované dávky, i svoje slúbené a dobrovoľné dary, i prvorodencov svojho dobytka a svojich oviec. A tam jedzte pred Hospodinom, svojim Bohom, a vaši domáci. Takže prvé desiatky boli pre levitov a tieto druhé desiatky boli na sviatky a slávnosti Božie. Boh ustanovil svoje sviatky a prikázal, aby na tieto sviatky sa konali slávnosti a aby Izraelci priniesli desiatky, ktoré mali sami so svojou rodinou užívať. Ďalej sa o týchto slávnostných desiatkoch píše v 5. Mojžišovej 14. Je tam ďalšie ustanovenie k týmto desiatkom. Ak bol napríklad niekto pastier, ktorý mal 500 kráv, tak aby nemusel ťahať so sebou 50 kráv stovky kilometrov do Jeruzalema na slávnosti, tak Boh mal riešenie aj pre takéto prípady. V 5. Mojžišovej 14 sa píše, že desatinu svojho dobytka a plodov mohli zameniť za peniaze a mohli ich so sebou priniesť na slávnosti. A tieto peniaze mali minúť nasledovne. V 5. Mojžišovej 14.26 sa píše: za peniaze kúp všetko, čo sa ti zažiada, dobytok a ovce a všetko, čo sa ti zachce. A jedz tam pred Hospodinom, svojim Bohom, a raduj sa ty i tvoja domácnosť. Takže toto boli desiatky na slávnosti a sviatky Božie. Tretia kategória desiatkov v starej zmluve boli desiatky pre chudobných. Desiatky, z ktorých sa mali starať o chudobných ľudí. Odvádzali sa raz za 3 roky. A ani tieto desiatky neboli dobrovoľné. V 5. Mojžišovej 26.12 sa píše: keď v 3. roku, v roku desiatku, úplne odvedieš všetky desiatky zo svojej úrody a dáš ich lévitovi, cudzincovi, sirote a vdove, aby jedli v tvojich osadách a nasytili sa, povedz pred Hospodinom, svojim Bohom: vyniesol som z domu, čo bolo posvetné, dal som to lévitovi, cudzincovi, sirote a vdove celkom podľa tvojich prikázaní, ktoré si mi dal. Ani jedno z tvojich prikázaní som neprestúpil, ani som naň nezabudol. Píše sa tam: celkom podľa tvojich prikázaní, ktoré si mi dal. Ani jedno z tvojich prikázaní som neprestúpil. Takže ani tieto desiatky neboli dobrovoľné, ale boli prikázaním. A môžeme si tento verš porovnať s tým, čo nám hovorí Božie slovo a Pán Ježiš v Novej zmluve, v 2. liste Korinským 9. kapitole v 7. verši. Pán Ježiš nechce, aby sme dávali desiatky. Toto nám hovorí Pán. Nám, ktorí nie sme starozmluvný Izrael ani novozmluvný Izrael, ale sme cirkev, ktorí sme telo Kristovo, ktorí sme teraz tu, živí a slúžime Pánovi v tejto dobe milosti.
V 2. Korinským 9.7 sa píše, každý nech dá, ako si umienil v srdci. Pred chvíľou sme čítali o prikázaniach a povinnostiach odvádzať desiatky, ale tu v Novej zmluve čítame, daj tak, ako si si umienil vo svojom srdci. To nie je to isté, ako boli desiatky v Starej zmluve. Tu sa veriaci sám rozhodujú, koľko dajú, a komu dajú a kde to dajú. Je to presný opak povinných zákonom ustanovených desiatkov v Izraeli v dobe Starej zmluvy. Každý nech dá, ako si umienil v srdci. Nie zo zármutku alebo z prinútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. Desiatky boli povinné, boli prikázaním. Pán Ježiš nechce, aby sme dávali desiatky. Pán Ježiš nám zakazuje dávať desiatky v 2. liste Korinským 9.7. Desiatky boli z prinútenia, ale naše dobrovoľné dávanie nemá byť z prinútenia. Nemôžeme vykonávať obe veci. Nemôžeme vykonávať presne určené zákonom dané desiatky v presnom počte a zároveň dávať slobodne, ako sme si zaumienili v srdci bez prinútenia. Nemôžeme toto vykonávať súčasne a miešať tieto dva systémy. Apoštol Pavol nám dáva vedieť, že to, čo napísal vo svojich listoch, sú prikázania od Pána Ježiša. 1. Korinským 14.37. Ak niekto myslí o sebe, že je prorok alebo duchovný, nech pozná dobre, čo vám píšem, že sú to prikázania Pánove. A Pavol napísal 2. list Korinským 9.7. A my by sme to mali prijať. To, čo sa tam píše, je to prikázanie od Pána Ježiša. Je nám zákaz dávať desiatky podľa novej zmluvy. Takže tu máme verše z Biblie, ktoré prikazovali desiatky a máme tu ďalšie verše, ktoré nám zakazujú dávať desiatky. Otázka je prečo? Prečo Boh prikázal určitým ľuďom v starej zmluve, aby odvádzali desiatky? A prečo máme v novej zmluve zakázané dávať desiatky? My vieme, že Izrael bol Božím národom. Boh bol za vznikom izraelského národa. A Boh uzavrel s nimi zmluvu v 2. Mojžišovej 19. Ak ma budete teraz skutočne poslúchať a zachovávať moju zmluvu, budete mi vlastníctvom medzi národmi, lebo celá zem je moja. Vy mi budete kňazským kráľovstvom a svätým národom. Toto sú slova, ktoré máš oznámiť Izraelcom. Takže tu máme národ ľudí, ktorý bol ustanovený Bohom, aby boli v zasľúbenej zemi kňazským kráľovstvom Boha. A tento národ bol pod zmluvou, ktorá bola doplnená zákonmi odovzdanej Mojžišovi a boli zaviazaní ich plniť. A vidíme, čo sa dialo, keď porušili túto zmluvu s Bohom a súvisiace zákony. Ako sme to videli v Malachiášovi 3. kapitole. Boli označení za zlodejov a boli pod kliatbou. Ježiš Kristus, slovo, ktoré sa stalo telom, dal rôzne príkazy rôznym ľuďom v rôznych obdobiach. To sú fakty. Ak dokážete byť úprimní a ste schopní čítať svoju Bibliu tak, že veríte každému slovu, a nečítate Bibliu tak, aby vyhovovala učeniam vašej cirkvi. Len čítajte, verte a vidzte, že Boh v rôznych obdobiach hovoril rôznymi spôsobmi. Boh dával v minulosti rôzne inštrukcie rôznym ľuďom. Dnes Boh nikomu neprikazuje, aby postavil archu, loď. Povieš mi, to bolo vtedy pre nich. A toto je teraz pre nás. Takže predsa rozlišuješ obdobia. Ako to, že všetci, ktorí ste čítali skutky 2. kapitolu, ste nepredali všetky vaše pozemky a majetky? Povieš mi, to bolo vtedy pre nich. Takže predsa rozlišuješ obdobia? Si nové stvorenie v Kristovi. Efežanom 2.12 hovorí o tom, ako sme na tom boli pred spasením. Že ste boli v tom čase bez Krista, vylúčení zo spoločenstva s Izraelom, cudzí zmluvám zaslúbenia, bez nádeje a bez Boha na svete. Ale teraz, hoci ste kedysi boli ďaleký, v Kristovi Ježišovi stali ste sa blízkými krvou Kristovou, lebo On je náš pokoj. On, ktorý oboch spojil v jedno a zboril priehradný múr, nepriateľstvo, keď na svojom tele pozbavil platnosti zákon s jeho nariadeniami. Od čoho nás pozbavil? Od nariadení zákona, ako boli napríklad desiatky a slávnostné dni. Pozbavil platnosti tieto zákony. A niektorí povedia, no prišla milosť a pohania sa pridali k Izraelu. Nie. Prečítajte si, čo hovorí tento verš. Aby z dvoch stvoril v sebe jedného nového človeka. Nepridáva pohanov k Izraelu, ale niečo iné. Z týchto dvoch vytvára nové stvorenie.
nové stvorenie. To znamená, že to predtým neexistovalo. Z obrezaných a neobrezaných. Z obidvoch je tvorený nový človek. To je to veľké tajomstvo Krista, o ktorom Pavol píše. Toto je ďalší dôvod, prečo nie si viazaný zákonom o desiatkoch. Pán Ježiš nechce, aby si dával desiatky. Nie si pod starou zmluvou. Ďalší dôvod, si vykúpený z kliatby. V Malachiášovi je písané, ak nebudeš odvádzať desiatky, budeš pod kliatbou. Pán Ježiš ti hovorí, že nemôžeš byť už pod kliatbou, ak si spasený a si súčasťou Kristovej cirkvi, Kristovho tela. V Galatianom 3.13 sa píše, Kristus nás vykúpil z kliatby zákona tým, že sám sa stal kliatbou za nás, lebo je napísané, prekliatý je každý, kto visí na dreve. Ak si myslíš, že môžeš byť prekliatý Bohom, lebo nezachovávaš nariadenia o desiatkoch pre Izraelcov v dobe starej zmluvy, tak si buď v nevedomosti, alebo si bol oklamaný falošnými učiteľmi, ktorí chcú znevážiť Kristovo dielo na kríži, aby mohli vyťahnuť peniaze z vášho vrecka. Ja by som určite nechcel stáť kvôli tomu na veľkom súde pred Kristom. Pán by povedal, prečo si im nepovedal, že boli vykúpení z týchto kliadieb? Ty si im kázal, že budú prekliatí, ak ti nebudú dávať peniaze. No lebo som potreboval peniaze, pane. Čo si myslíš, čo na to povie pán? A stále sa to deje. Niektorí povedia, no hej, nemáme levitov, ani takýchto kňazov, ani chrám, ani nezabíjame zvieratá, ale ja som teraz váš pastor, ja som teraz váš kňaz a táto modlitebňa je teraz náš svätý chrám. Takže ak nechceš dávať desiatky, tak sa snažíš okrádať Boha. Ten, kto má takéto reči, robí zo seba veľkňaza, ktorý chce byť prostredníkom medzi vami a medzi Pánom Ježišom. Takýto človek veľmi blúdi. Písmo hovorí v 1. Timoteovi 2.5, že máme iba jedného prostredníka a veľkňaza, Pána Ježiša Krista. My sme chrámom živého Boha. 1. Korintianom 3.16. Či neviete, že ste chrám Boží? Hovorí o ľuďoch s fyzickým telom. Nehovorí o nejakých budovách a kostoloch. Hovorí, či neviete, že ste chrám Boží a duch Boží prebýva vo vás? Ty si chrámom Boha. Už neexistuje fyzický chrám, kde sa prinášali desiatky. Naša služba nie je v získávaní pozemkov a budovania veľkých kostolov pre Ježiša. Naša služba je zameraná na ľudí, na srdcia a mysle, aby boli zachránené duše. My odtiaľto odídeme a máme so sebou zobrať čo najviac ľudí. To je naša úloha. Takže vidíme tu veľa dôvodov, prečo Pán Ježiš nechce, aby sme dávali desiatky. On nám to zakázal v 2. liste Korinťanom 9.7. A ďalej, máme stáť v slobode. V liste Galatianom 5.1 nám hovorí, stojte teda v slobode a nedajte sa zapriahnuť zase do jarma otroctva. Takže ak chce, aby ste stáli v slobode a boli slobodní, tak vám nedovolí, aby ste odvádzali desiatky. Tak prečo chcete odvádzať desiatky? Už nikdy nedovolte, aby vám niekto určoval, koľko presne máte dávať. Ste slobodní dávať, koľko len chcete. Keď ukážete ľuďom tieto verše, tak je to dosť jednoznačné. Ale dnešní kazatelia spravia všetko, aby vás udržali pri odvádzaní desiatkov. Zoberú vás do 1. Mojžišovej 14 a budú vám hovoriť o Melchizedekovi. Práve ste čítali tieto verše o desiatkoch v dobe pod Mojžišovým zákonom. Oni si povedia, ak nájdem verše o desiatkoch pred zákonom, tak ich udržím pri desiatkoch. Takže vás zoberú do 1. Mojžišovej 14, kde čítame, ako Abraham zvíťazil v jednej vojne a získal zajatých ľudí. Abraham je následne požehnaný jedným kňazom, ktorý sa volá Melchizedek. Potom, čo Abraham prijal požehnanie, dal jednu desatinu vojnovej koristi Melchizedekovi. A pastori, ktorí nevedia tieto veci vysvetliť a vyklúčkovať, vám povedia, vidíte, Abraham to spravil. Myslíte si, že ste lepší ako Abraham? A logika za tým je veľmi slabá.
Vyberú si udalosť, ktorá sa stala iba jedenkrát v dejinách, jedným významným mužom v Biblii, a z tohto príbehu vám povedia, že teraz potrebujú 10% z každej vašej výplaty. Až tak veľmi sa snažia, aby ste nestáli v slobode, kde vás Kristus položil. Oni nechcú, aby ľudia boli v slobode. Lebo keď ste týmto zviazaní, tak vedia presne, koľko peňazí dostanú od každého z vás. Je to ľahšie pre ich financovanie. Milosť odhalí, aký je človek v skutočnosti. Dávanie jedného brata môže ísť z $50 na $150 a dávanie niekoho iného môže klesnúť zo 150 na 0. Niektorí nebudú dávať, lebo zistia, že to nie je povinné. Odhalí to ľudské srdcia. Tak prečo by sme mali dávať? A ako máme dávať s vedomím, že Pán Ježiš nechce od nás desiatky? Aká má byť naša motivácia? My nie sme motivovaní ani chamtivosťou, ani vinou a zlým svedomím. Nie je to o nás, aby sme niečo získali pre seba. A nie je to ani o tom, že sa bojíme, že niečo stratíme. Naše dávanie začína týmto. 1. Tesalonským 5.18. Za všetko ďakujte, lebo taká je Božia vôľa pri vás v Kristovi Ježišovi. Dávanie je toho súčasťou, lebo taká je Božia vôľa pri vás v Ježišovi Kristovi. Máme ďakovať za všetko. Takže my nedávame, aby sme niečo získali od Pána, ani preto, že by sme sa báli trestu. My dávame peniaze na podporu cirkvi a služby preto, lebo sme vďační Bohu za to, čo pre nás už spravil. Smerovali sme do pekla, Pán zakročil, zachránil našu dušu a sme mu za to vďační. Takže naše dávanie má byť čisto z lásky k Bohu. A našimi financiami chceme prispieť na službu zachraňovať duše, aby mali aj oni toto duchovné požehnanie ako my. Dávame, aby sa šírilo evanjelium. Ako je písané aj v 1. Timoteovi 2.3. Toto je dobré a príjemné pred našim spasiteľom Bohom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a poznali pravdu. Takže my vieme, že Božia vôľa je, aby ľudia boli spasení a poznali pravdu. A keď vidíme kresťanov, cirkvi a služby, ktoré naplňujú tento cieľ, tak ich chceme v tom podporiť aj finančne. Keď vidím zdravú cirkev, kde je kázané čisté evanjelium, tak chcem podporiť takúto službu svojimi peniazmi, lebo viem, že tá služba je od Pána. Nezmýšľam spôsobom, že no, ak im nedám svoje peniaze, tak ma Boh potrestá. Nezmýšľam ani chamtivo, že ak im dám svoje peniaze, tak ma Boh určite veľmi požehná. Nie je to o nás. Netočím sa okolo seba. Tu nejde o náš život, ale ide o Kristove ciele a plány. A vtedy dávame presne tak, ako Pavol písal v 2. Korintianom 9.7, nie zo zármutku ani z prinútenia, ale pretože sami chceme, dávame z ducha a s radosťou. Ako môžeme dávať s radosťou? Keď vieme, že to nie je daň a že to nie je povinné, ako boli desiatky. Ale som vďačný Bohu za to, čo pre mňa vykonal. A chcem, aby sa to isté stalo s ďalšími ľuďmi. Takto s radosťou dávam svoje peniaze. Toto je biblické dávanie v dobe milosti. Pán Ježiš nevyžaduje od nás desiatky. Keď pochopíte slobodu, v ktorej stojíme, tak pochopíte takisto aj zodpovednosť, ktorú máme. Nezmýšľame tak, že však Boh vykoná svoje aj bezo mňa. Musím pochopiť, že mám zodpovednosť za to, aby sa diala Božia vôľa na tejto zemi. Sme vyslancami Krista na tejto zemi. Som zodpovedný za to, aby som aj svojimi peniazmi podporoval služby, ktoré sú od Pána. Prijali sme milosť a máme túto milosť odovzdávať, aby sa diala Božia vôľa. Je finančná podpora dôležitá v tejto dobe milosti? Áno, je to potrebné. Cirkvi a služby, za ktorými je Pán, majú svoje výdavky a potreby. Pavol písal aj o týchto potrebách vo svojich listoch. Ako napríklad v liste Filipským 4.13. Všetci poznáte tento známy verš, všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje, ale potom píše Filipským, a predsa ste dobre urobili, že ste sa ma ujali v mojej tiesni. Veď aj vy, Filipský, viete, že odkedy som začal zvestovať evanjelium a odišiel som z Macedónie, ani jeden cirkevný zbor ničím neprispel na moje výdavky a príjmy, jedine vy. Aj Pavol mal výdavky, aj potreby.
a často prichádzal s súženiami. Bol prenasledovaný, kameňovaný, väznený. Často mu siahali na život. Takže vidíme, že dávanie a finančná podpora je potrebná. Takže dávame, lebo sme vďační. Dávame, lebo podporujeme Božiu vôľu na tejto zemi a dávame, lebo je to potrebné. Máme dávať slobodne z milosti Božej. Ak si zdravý kresťan a porozumel si, že Pán Ježiš nechce, aby si odvádzal povinné desiatky, tak tvoje dávanie nie je preto, aby si si vybavoval nejaké požehnanie z neba, ani preto, aby si sa vyhol kliatbe. Je to o tom, že ako telo Kristovo sa navzájom podporujeme, aby sa diala Božia vôľa a šírilo Božie evanjelium na tejto zemi. A to je dôvod, prečo Pán Ježiš nechce, aby si dával desiatky. Porozumej milosti a slobode v Kristovi a začni dávať z lásky a zo srdca. Beda vám, zákonníci a farizeji pokrytci, dávate desiatky z mety, kôpru a razce, ale zanedbali ste to, čo je závažnejšie v zákone, spravodlivosť, milosrdenstvo a vernosť. Toto bolo treba robiť, ale tamto nezanedbávať. Mnohí kresťania vytiahnú tento verš z Novej zmluvy a chcú dokázať, že desiatky sú stále platné, lebo sú spomenuté aj v Novej zmluve, lenže zabúdajú na to, že nová zmluva začala až smrťou Mesiáša na Golgotskom kríži a do smrti Mesiáša bola stále v platnosti stará zmluva aj Mojžišov zákon.